Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás pri novom videu z hry GTA 5M serveru VTVS, v ktorom som sa pre 7. part rozhodol, že si v ňom ukážeme rybárčenie a všetky veci s ním spojené, alebo teda aspoň druhú väčšinu z nich, pretože s určitosťou povedať, že by som na niečo nezabudol, si netrúfam. Ale budem sa pokúšať natočiť všetko, na čo si len spomeniem. Ja sa vám musím s niečím priznať, dámy a páni, a to je to, že som ešte donedávna ani len netušil o tom, že je na VTVS 5M pridaný ostrov Cayo Perico. Takže to ma dosť prekvapilo, tam je totiž jeden zo 6 rybárskych obchodov na serveri. Takže sa tam idem rovno vydať. Už som dohodnutý s jedným starým známym, že ma tam hodí. So Simonom, určite ho poznáte z pár mojich videí. Aj keď teda nikdy ste ho nepočuli, ale mohli ste ho vidieť. Aspoň v podobe hernej postavičky na Sampe. Super. Takže to teraz divno lagvo. Takže namiesto mojej garáže som sa spawnol. Tuto na tomto námestíčku Los Santos, paráda. No, každopádne, vydáme sa na to Cayo Perico a... Ale ešte predtým, pôvodne vám mali zobrať, teda ten starý známy s jeho nejakým známym, s Cargo Bobom, zahaknutím môjho auta, alebo teda ukradnutého z ulice, presnejšie povedané. Ale nakoniec sa rozhodli, že tam pojedeme loďou. Že kúpia loď a pojedeme teda ňou, ale ešte musím nájsť na mape, že kde to je. Aha, tuto. Dobre, takže ja sa vydám teda do prístavu a potom sa vám ozvem. Dobre, dámy a páni, vidím, vypadá to, že sa blížime k cieľu a nebolo to vôbec ani tak ďaleko. Ale vyzerá to, že sú tu není. Aha, tuto čakajú ružovú loďku. Takže vydáme sa za nimi a môžeme sa vydať na našu dobrodružnú cestu do Cayo Perica. Super, teraz ako vypávam hore. Takto, dobre. A môžeme teda ísť. Počujete ma, Varezi? Oni ma možno aj počujú. Čakaj. No, tak asi ne. Dobre, asi chat zase vypnem, aby vás to nevyrušovalo a asi sa vám ozvem, keď teda doplavíme na, alebo teda do cieľa. A vypadá to, že sa blížime k cieľu. No a bude to moja premiéra vlastne v tomto videu, čo sa týka mojho bytia na tomto ostrove, na tomto serveri, takže to bude zaujímavé. Dobre, takže my sa môžeme vydať teda do rybárskeho obchodu, ktorý sa nachádza to takto, úplne kúsoček. Neviem, či sú tu aj nejaké auta zaparkované, podľa mňa by mali byť, ale uvidíme. To by bolo celkom dosť na prd, keby tu nebolo absolútne žiadne auto. Dobre, takže takéto dvierka, takáto búda obyčajná, sa mi dosť ľúbi, že to takto spravili. A takýto mini obchodík, ten mega dobre. Takže kúpim si asi všetko, čo sa bude dať, ne? Neviem, čo sa treba kúpovať, už som na to zabudol, čo sa v Sampe kupovalo. No dobre, takže kúpim čo najviac. Ja aj tuto asi nebude do vymíňania, podľa mňa. Dobre, skúsim takto. Dobre, takže tu je po 5 kusov, maximálne. Udice netreba kupovať, splávky, podľa mňa asi tiež nie, plonky, to sú všetko len také. Rybársky preukaz 400 000, rybársky preukaz vám umožňuje legálne rybažiť. A tak kúpime. Dobre, nebudeme riskovať, peniazov máme celkom dosť. Takže prečo nie? Aha, tu je aj safe dokonca, dobre vedieť. Safe sme si ukazovali v minulom parte. No a my sa môžeme rovno pustiť tuto do rybárčenia. Teraz, že jak sa to robí? Podľa mňa normálne cez M-ko, cez interakčné menu. Ako v Sampe.
Ty kokos. Alebo že by nejaký príkaz rybariť? Rybariť. Nemáte žiadnu udici, aha. Takže musíme kúpiť aj udicu. Ale čo toto to je také ovládanie v tej vode drpnuté. Čo ti je? A jak tam mám vyskočiť, mi povedz. Keď sa zhen tým ponáral. Musím zastaviť, jak degeš. Že udice... Kokos najlacnejšia, 80 tisíc. No, tak to si kúpim rovno nejakú farebnú. Dajme tomu oranžovú. A ideme na to. Kúpil by som si možno aj limetkovú, ale tá bola drahšia. Tak. Oranžová je tiež dobrá. Rybarení. Až teraz sa to tam objavilo. Aha. Spustiť rybarení. Jak nemáte žiadny splavák, to koľko vecí potrebujem? Oveľa vyššie, jak sampe. Maják. Tak z každého kúpim jedno, ne, ako toho. Ideme na to už konečne. Neverím. Stisnete a držte L, držte ľavý shift. Dole máme ukazovateľ. Presne som vedel, že sa toto stane, ako sampe, nevadí. Takže dole budeme mať ukazovateľ. Proste klasika, ako sampe. Super. Dobre. To je ako ďaleko musím byť od toho brehu. To je taká degešovina toto. To až v tejto tráve musím ísť, alebo ja neviem, ty kokos. Chore. Rybárska príručka? Nemáte zakoupenou rybárskou príručku, však to tam aj nebolo. Inak som to plánoval kúpiť. Či to musím ísť ešte nižšie, to sa dá? Není. Neviem. To sa dá kúpiť v nejakom inom obchode, asi to je jedno. V tomto kúpime. No, neverím. Na tomto mieste je voda príliš mňauká. Tá hra si robí zo mňa p***. No nič, to by už mala byť teda hlbšia. Dúfajme. No a teraz čo? Zameranie na splavák? Na videní zrieľa bráni stisnete E. Nechápem tomu. No neviem, očividne tu nič není. Toto rybárčenie, to ma vždy sralo, že nikdy som s nebou 100% neistý, že či už môžem. No v sampe som to už ako tak zistil časom, ale tuto už absolútne neviem. V tom sampe sa to dalo aspoň tými výrami nejako zistiť, ale tuto vyzerá, že to úplne tak nebude. Čiže elkom zameranie na splavák. Nechápem, v čom to je dobré. A rýchle stisnete L pro zákrutí ryby. Ja neviem, čo mám robiť, dámy a páni. Stváčam ľavý shift. Jak stváčam, tak stváčam ten ľavý shift, tak nič sa nedie. Ja aj ľavý shift a potom stlačať furečko? Už sa niečo deje, aspoň z tú moju postavu. Ale uvidím, či z toho čo si bude, pochybujem. Furečko by sa malo stlačať len keď sa to ryba bráni, ale vyzerá, že nič nechytili ani, takže neviem. O, tu vyzerá, že toho moc nevybalíme, pôjdeme na otvorenejší priestor. Dobre, dostávame sa už pomaly k moru. Takže uvidíme a modlíme sa, nech chytíme aspoň jednu rybu v tomto videu, lebo inak to bude dosť veľký fail. Že stisknete opakovane ľavý shift pro navíjení, lenže to je problém, pretože ja tam mám nejakú pondenú funkciu nastavenú na to. Keď viackrát spustím, tlačím teda ľavý shift. No. Nie. Jedným prstom nechcem. A? Už to tam špojecha? Ečko! Ja to budem musieť niekde zrušiť, ale neviem kde. Funkciu. A, už vidím rybičku. Rybička ide. Poďme, drž už tu chrápu funkcia pondená. Poď. Je nový druh, chytili ste nový druh. Kanic tygží. Ty kokos, prvá ryba, hneď takáto fajnová. Chytiť rybu teší než 0,5, vyskoli ste umiel 5000. Takže polkilovú rybu, počkaj nie, je viac ako 5 kilo, no, polkila tak. Ja si musím tú funkciu zrušiť, dámy a páni, potom sa vrátim k vám. Dobre, dámy a páni, som späť, už by nás to nemalo otravovať, už som si to vypol v nastaveniach. No ale, ja som tu zistil, že v
interakčnom menu rybažení môžeme zistiť túto v položke ryby, že kaniec tygží váži 18,5 kg, takže neskutočné. 97% na čistota, tuším býva, či ako to je v tom sampe, niečo takého to je. Takže nádhera, rybárska príručka, tu si musíme zakúpiť. Tým pádom by som skočil ešte do obchodu v Los Santos napríklad, že či náhodou tam nepredávajú tú rybárskú príručku, aj keď teda som si myslel, že by to mali predávať úplne v každom obchode rybárskom, ale tak... No najlepšie by bolo, keby to predávali už tu a ukázali sme si to už tu, lebo ako trepať sa naspäť do Los Santos sa mi úplne chce. Lebo obávam sa tej veci, že dojdem tam a aj takto tam nebudú predávať. To by bolo najhoršie možné, čo by sa mohlo stať. Takže uvidíme, no. Teraz to vyzerá jak nejaký Far Cry na tom Kaju Periko. Teraz úplne ty kokos, takto. Čo ti dáva? Zahral by som si takú hru po dlhej dobe. Doplňky. Rybárska príručka 15 000, takže v doplnkoch to je. OK, nevšimol som si to. Takže sa ospravedlňujem a môžeme si to teda už otvoriť v tomto momente. Rybažení, rybárska príručka. Takže Bicanos zobanovitý. Oblasť pobřeží, ostrov, výskyt vzácny, 7500 váha. OK, takže podľa tohto si to môžete tak nejak zapĺňať, tú príručku. Spĺňať tak nejaké achievementíky, dosť pravdepodobne. A potom aj podľa tých kill môžete sa vydávať do oblastí, aby ste čo najviac zarobili, tam máte aj cenu vypísanú, veľmi vzácny. Takže to je dosť dobrá vecička, tá príručka. Za 15 000 neber to. Také drobné. Takže kaníc tygží, toho už máme. Vidíte, najťažší 19,49 kg a my sme chytili hneď 18,36 kg, takže... Kokos, úplne, že skoro najväčšieho. No a vlastne dokopy... Aha, kapr 25,35, fúha. A vlastne dokopy je tých rýb 34, takže celkom dosť. A s tým, že najviac peňazí môžeme dostať za... vyzerá to, že najviac peňazí môžeme dostať za mečovna. Čo je celkom zaujímavé, že za len takú malinkú rybu. Oblasť môže, veľmi vzácný. 183 kg? No tak už chápem, tak to nebude taká malička rybička. Ale aj tak, ten marlin modrý je dvakrát tak veľký. Jako tá cena není až taká odlišná, ale predsa len je nižšia. Táto manta obrovská, no tak to... To viem, že by mala byť dosť obrovská ryba a jedna z najdrahších. Takže tak, no. Dobre, dámy a páni, ja týmto pádom neviem, či by som vám mal ešte niečo ponúknuť z rybárčenia. Ja si myslím, že také tie najzákladnejšie, najhlavnejšie veci som vám ukázal. A teraz bude môjim cieľom už len spĺňať tie achievementíky a fajfkovať si všetky druhy rýb. A vlastne ešte jednu vec by sme si mohli ukázať, takže predsa len sa musím vydať naspäť do Los Santos. A to teda ešte ten predaj rýb, že ako dostaneme peniažky za tú našu chytenú rybu. A ešte som chcel pozrieť... A už je 88% iba. 87, takže vidíte, to znamená vlastne, že to je ako keby tým pádom doba, do ktorej môžete tú rybu predať. Keď bude 0%, tak proste už nebudete môcť predať. Podľa mňa určite to bude ono. Dobre, ja chcem ešte pozrieť, je to ryba číslo 10, čo sme chytili a je tam pobřeží a ostrov. Takže jasné, my sme v oblasti ostrov, takže sme ho chytili, jasné. Dobre. Ja asi napíšem ešte tomu známemu, že či ma nehodia naspäť, či by neboli taký dobrý. Toto je možno on. Dobre, dámy a páni, takže už ma tu čakajú títo vagabundi dvaja. A takže našťastie teda mám odvoz späť do Los Santos, inak neviem, čo by som robil. Pretože očividne sa tu fakt nenachádza ani jedno auto a myslím si, že mechanik by tu moje auto nedokázal doviesť. A keby aj hej, tak ako moc by mi to nepomohlo na takom malom ostrovčeku. A už vôbec by mi to nepomohlo na odvoz do Los Santos, takže tak. Dobre, dámy a páni, čiže ja už sa nachádzam späť v Los Santos a tak teda ryby sa dajú predávať v obchodoch 24/7, takže v týchto košíkoch.
Je ich na serveri 10, no a ja sa nachádzam samozrejme v tom najbližšom pri našom dome. No a dajú sa predať potom túto druhé zo spodu prodať ryby. S tým, že ja už som teda to pre vás natočil, len sa to z nejakého dôvodu nenatočilo ten záver, tak som mu nakoniec predal za 7335, tuším. Kúpneme to ešte v tej príručke, že či to sedí s tým, čo tam je napísané, teda s tou cenou 9000, no tak tam to ešte súvisí podľa tých kilo asi alebo niečo. Takže vidíte, je to približne to súhlasí s tou príručkou, takže je to mega dobre spravené. OK, takže to bude pre toto videjko, tým pádom už naozaj všetko. Ja vám ďakujem, že sa dopozerali až do konca. Budem vám vďačný za akokoľvek podporu, či už za like, za odber, za kliknutie na zvonček, alebo za zazdieľanie tohto videjka. No a vidíme sa teda zase niekedy na budúce. Čaute, čaute.